Dnes sa nachádzame v Pliešovcách, kde vám predstavím rodinný dom, ktorý má veľký potenciál. Dom je prízemný, pozostáva zo vstupnej haly, troch kúpeľne s toaletou a obývačky, ktorú si viete spojiť s kuchyňou a prerobiť na moderné bývanie s výstupom na dvor. Ak by vám prízemie v rozlohe 75 m2 nestačilo, podkrovie domu ponúka možnosť ďalšieho rozšírenia. Pozemok je menší, ale ak sa nechcete na ňom narobiť, tak tento pozemok je presne určený pre vás. Na dvore sa nachádzajú hospodárske stavby, kde predná časť sa dá prerobiť na garáž a zadná na sklad, prípadne altánok. Neviete si to predstaviť? Rada vám tento dom ukážem osobne a poviem viac o jeho možnostiach. Pekné Reality SRO, vaša realitná kancelária. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach a webovej stránke.